Čaute, čaute, mastiči, mastičky a mastičata! Zdraví vás Dochliak a vítam vás pri novom horori. Také koštovečke v podstate na niečo, na čo som natrafil len tak. Chcel som vám pripraviť nejaký nový horor, tak som šiel na ModDB, dal som si tam zaradiť podľa najlepších top 100 a toto bolo ako prvé. Čiže najväčší ruch sa momentálne deje okolo tejto hry, tak som pozeral, že nikto z toho nenatočil, až mi to bolo čudné, tak sa do toho vrnem ja. Sú to tvorcovia z Indonézie, áno, tí majú také creepy horory, takže vedia si ako na túto atmosféru. Vytvorili príbeh o tom, je to indie studio, vytvorilo príbeh o tom, že klasika, stredná škola, študentky idú na výlet, kde si sa objavia, kde si v nejakej dedine a objavujú, čo za halúze sa tam dejú. Tak trošku v krátkosti, ale zase zároveň to obsahuje v sebe aj, ako sa hovorí, trošku domýšľania. Takže nebudeme okolo toho okolkovať, ideme sa hneď na to pozrieť, čo to je za zábavku. Ja som už celý bez seba, som zvedavý na čo bude. Spustil som si to raz, aby som otestoval grafické veci, takže vytvoríme si nový profil. Dáme si tu zdochlinku. Zdochliak. Dáme OK a ideme na to. Loading je. Aspoň dúfam. Toto je hlavne iba demo, čiže plánujú komplet celú hru. Graficky to je veľmi pekne spracované, páči sa mi to. Takže stredoškoláčka sa niekde ocitá v nejakom, neviem čo to je, domček alebo čo to je na kresle a niečo vibruje. Že by v šuflíku niečo priposteli? Obzrieme sa trošku, ako vyzerá naša Aziatka, Indonézičanka, alebo ako by som to nazval. Pekné tvary, dobrá taška. Už len aj kvôli tomu som si to vybral túto hru na tento gameplay, lebo je to zase žena. Sme teraz trošku nenásytní, čo sa týka ženských postav v hre. Lara to začala, takže ja si myslím, že je príjemné pokračovať takouto hrou od nejakého indonézskeho štúdia. Dobre, takže zoberieme sa z controls, bežíme po posteli, bude špinavá, nevadí. Zoberieme si trošku vodičky, načerpáme si. Nie, zistím zatiaľ interakciu, aká tu je. Hodiny a nejaké fotečky. Zajímavé, niekto tu žil, ale čo toto vibruje? Že by vibrátor niekde na zemi? Nie, to je telefón. Ečko môžeme dvihnúť. Kočka! Stredoškoláčka. No, dobre, tak dvíhaj. Kto mi volá? Mamička? Kde máš desiatu? Čo ti to trvalo tak dlho? To dvihnúť? Kde si? No pekne. Ajajajajajaj. Nice, takže čo cez ten telefon budeme vidieť, akože nejaké monštra, alebo duchov, alebo čo to je? No tak to som zvedavý teda. Dobre. Mne sa zdá, že je dosť nastavený brightness, že všetko vidno. Počkať, pôjdem sa ďalej pozrieť a pokiaľ tomu tak bude, tak zhasneme. Čo, ty si moja spolužiačka? Ja si myslím, že je priveľa brightnessu, tak ja to trošku dám nižšie. Takže sekunda. OK, takže som to načítal trošku s menším jasom. Uvidíme, či to bude stačiť. Akože je tu už tak či tak creepy atmosféra, to nám je jasné. Len chce to poriadne vygradovať. Takže tu máme našu holku. No tak si na ňu posvietime. Cvak. Super. Čo sa tu stalo? Aha. Tak toto nie je dobré. Ja som ten brightness asi ani nemusel upravovať, lebo až teraz zhasli poriadne.
Oh my god, už mám zimom riavky. To je náznak toho, že to bude fajnovečka. Dobre, začneme si tu pekne prekutrávať, čo sa to tu deje. Neviem, či ty... What the fuck? Toto je čo? Sledujte to. Nevidím to tam? A keď dám tam foťak? Oh shit, tak toto je creepy. Dáme si fotečku. Nič. Wow, nice. Tak tu budú pekné strašáky. Dobre, taktiež to tam označovalo, že pokiaľ tu budú takéto červené, ako vidíte teraz orámovanie okolo toho, tak znamená, že sa niečo deje. A keď bude sivé orámovanie, takže niečo máme zdvihnúť alebo tak. Stále ju vidím. Fotečka, usmej sa. No nič to. Čo tu máme na stene? Nič. Dobre, dúfam, že sa mi baterka nevybije nejak rýchlo. Dobre, pobežíme trošku. Nebudem sa tu zase s ňou nejak extra. Pokiaľ zo mnou nechce pokecať ani ma konfrontovať, tak čo budeme tu riešiť, že? No, skúsime tieto nadpisy? Odfotíme? Nič. Fú, kam pôjdeme? Doprava, doľava? Poďme doprava. Môžeme si vyskúšať? Nemôžeme. Sakriš. Poďme si takto najprv prezrieť, či tu nie je nejaká ducharina. No, takže toto je čisto a... Jaj! Oh my fucker, ty vole. Toto je čisto, ak niekto pozerá tie azijské horory, tak väčšinou tam je tá tematika, že študentky niekde sa stratia a neviem čo, takže toto je čisto z tohto prostredia, čo sa mi páči, že je to tak spravené. Lebo je to unikátny projekt, také niečo som ešte nevidel. Takže uvidíme, čo to bude mať za kvalitku práve v tomto demíčku. Čo som tak čítal na ich fóre, alebo na ModDB, tak hovoril, že ten Cvak! Oh my god, hej! Čo sa tu robíš, si srandy zo mňa? Čo mám robiť? Takto mám ísť? Asi s foťakom mám ísť. No dobre, tak poďme, keď na mňa vyskočí, tak ju odfotím. Shit, lies. Fuck side. No už som zabudol. Áno, som chcel povedať, že som čítal na tom ModDB, že to má nejakých 40 minút. Čiže ja by som si to asi rozdielal na dve časti, lebo máme ešte len nejakých 5-8 minút a už tu máme poriadne ľakačky. No dobre, nič. Tak toto asi nič. Kam mám ísť? Kam teraz? Niečo tu? Nie, tam nevojdem. Jej! Akože, daj pokoj! Daj pokoj, slečne! Neviem, ako sa volá táto slečna, ktorá tu chodí s tým foťakom, ale vidíte, že celé toto máme nejaké... pokazené to videnie. Čo mám robiť? Kam? Sem skúsim ísť nakoniec ešte? Fuck, len ma nestraš, nechaj ma tak. Ja som dobré dievča. Tu ma zase vystraší určite o chvíľu. Oh shit, čo sa tu dá robiť? Tu nič nespravíme. Nevyskakuj teraz na mňa nevyskakuj, ja som dobrý chlapec. Jaj! Ako, čo mám otvor? Čo, zomreli sme? Kde sme sa tu teraz zobudili? Wow, tak toto je pekná schýza. No a kde sme teraz? Wow. Dobre, bežím k tebe, krásne svetlo. Určite, ty vole, tak to je halus. Dobre, ahoj svetlo. No čo mi spravíš? Krásne svetielko. Obratím sa ešte. Fíha. No dobre, dúfam, že nám nevypali oči. Toto všetko. Čo? Zase sme na začiatku? Čiže to znamená, že... ona nás asi tak zranila. Alebo ten duch nás tak zranil, že... sme si nevedeli pomôcť.
Vyzerá to tak, čiže to sme neprešli vôbec. Vyzerá to tak, že nás akože zabili. Dobre, je tam tá slečna? Už tam nie je. Dobre, tu stojí tá ducharina. Tu už nestojí. Oh, god damn. Tak toto nie je dobre. Tak toto nie je dobre. Dobre, takže už máme prvú smrť za sebou. Dobre, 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 bežíme s kľudom, s kľudom. Vyzerá to tak, že asi koľkokrát sa stretneme s tým duchom a tu už je niekde duch. Tak môžeme zomrieť, alebo nám zoberie zo života. A tá červená farba ukazuje to nebezpečie. Fuck sight. Asi keď mám ten foťák, tak... Keď budem fotiť, tak možno ju odplaším, alebo niečo proste. No kľud. Nemôžem bežať, keď mám foťák. Tu už je veľmi, veľmi červená. Ona niekde tu pri mne stojí teraz asi. Tam vidím nejakú dieru. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Diera v stene? Áno, áno, táto tu minule nebola. Wow. Wow, takže to sme videli iba s foťákom. Fú, no čo slečna, už sa bojíš? Ukáž sa, ako sa trasieš? Nič, pohoda, úsmev na tvári. Ty si frajerka. Ešte dobre, že ťa musím ovládať ja, že? No dobre. Čiže vyzerá to tak, že si bude musieť nasadzovať ten foťák práve v tom momente, keď bude toto červené svetlo. Ho? A vás, diarum masuk. Hoď dovnútra. No. Asi... Fuj. Fuj, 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 fuj. Čo to bolo? Čo to bolo? Odfotím to. Vidíte to tak, že to treba fotiť? Tie nebezpečenstva, alebo... Alebo duchov, alebo čo? Fú, no kvalitka. Akože už teraz vidím, že ešte tam trošku na tom by bolo treba pomakať. Hlavne na tom duchovi, ktorý nás naháňa. Aby to malo nejaký možno ešte doprovodný zvuk, alebo ja neviem. No, jasné, že je to demičko, čiže ešte určite robotu nejakú na to majú. Dobre, ideme sem do dverí. To bude možno bezpečno. No jasné. Čo to bolo? Oh my god, ty vole, tak toto nie. Tak toto som si kvalitne zavaril s takýmto hororíkom. Kvalitne. Tu je nejaké svetlo. Máme sa sem pozrieť. Ideme správa najprv. Fúha, ideme sa tam pozrieť. No pome. Pobež. Tuto vyzerá bezpečno, takže dvere nič. Aha, tu sú dvere. Otvoríme. Dostávame sa dovnútra. Macko. Obesený. Olala, tak toto nie je najlepšie. Čo sa tu stalo? No vlastne v týchto azijských hororoch nepotrebujem ani vedieť, čo sa stalo proste. Čo napadne azijský mozog vyprodukovať, tak to sa stalo. Hej, dievča. Fotečka, usmej. Idem k nej. Fotečka. Nechaj ma tak. Ty si príjemná slečna. Ty si možno moja kamoška. Nič. Aha, takže pokecať s ňou. Dobre. Ty, čo tu robíš? Takže čo by som tu robila? No, prišiel som si uvariť obed, ty. Who are you? You are not my friend. I don't know, but we have to get out of here. Že kto si ty? Nie si môj kamarát. I don't know, but we have to... neviem, ale potrebujem sa odtiaľto dostať. Čo ja viem, tak dajme. Kto si ty? Nie si môj kamoš. No, čo sa smeješ? Povedz. Vyklop to, lebo ťa odfotím. Že pokiaľ nie som tvoja kamarátka, tak to som potom. Duch? No, asi áno. Come on. Nie, nejdem. Nie, ty nie si môj kamoš.
Fú, ja neviem, niečo sa mi na tom nechce, už sa smeje proste tak hororovsky. Sakra, kam išla? Fú, tam zabehla za roh. No dobre, tak akože pôjdeme za ňou. Tu sa dá ísť do dverí? Nie, tu sa nedá. Sem išla. Fú, no a čo išla? Hore schodami, dole... ty kakso, tak toto bude prúser. OK. Ja neviem, prehľadáme tu niečo, dá sa tu niečo robiť? Zoberieme si nejaké... O, tu sú nejaké dvere. Kam sa dostaneme? O, latrína. Čo to boli za zvuky? Som nebol ja. Tu je nič. Tu? Nič. Kapesničky. Keby sme veľmi soplili a boli ufňukaní, tak si môžeme utrieť slzíčku. Dobre, počul som nejaké navyše kroky tu? No aha, takže tu sa ide iba hore. Fú. A toto je čo? Toto tu je čo za miestnosť? Toto tu je zabarikadované. Dobre. V kľude, zochlinka. Tu sa dá vysť vonku? Tu je zamknuté. Takže asi tade to utečieme, keď budeme dole schodmi bežať z tej miestnosti. Keď možno budeme pred niečím utekať. No, tu je niečo. Nájdeme tu niečo? Možno ešte by sa tu patrilo dať nejakú hudbu možno na doplnenie. To by nebolo zlé. Nejaký taký poriadny tmavý podmas. To by bolo fajn. Tak ideme hore sa pozrieť. Akože, ale pekne vyzerá táto naša kámoška. Ako ju nazveme? Ikiko. Akiko. Samiči. Pačiky. No dobre, tak nič. To som pustil úzdu mojej čínskej improvizácii. Pozrieme sa. Oh, mačička. Böse mice katze. Čierne mačiatko tu je. Ale ešte sa pozriem sem. Oh shit, tu je ešte ďalšia chodba. Fuck side, ty vole. Tak toto tu je kvalitka, kvalitná. Dobre, čo to tu máme? Nič, fotečka, nejaké holiace potreby, niekto sa tu oholil, podrezal, testoval si žiletky, známky tam sú, alebo čo to vyrezával? Neviem, či mám fotiť ten dôkazový materiál, alebo... Dobre, zrkadielko, povedz mi, kto je najposratejší na svete? Ty zdochliačik, Akiko, ty. No dobre. Sem, toto nie sú dvere, tu sú otvorené dvere. No, čo tu nájdeme? Oh! Čau, slečna. A však to je tá naša kamoška, presne tak. Čo, bude sa dať s ňou pokecať? Haló? Nič to nerobí. To bude nejaká halus toto tu. Čo sa tu deje? Fodi. Toto bolo čo? Toto bolo fucking čo? Fuh. Zase sme na začiatku, alebo... kde sa to prebudzame teraz? No a teraz, čo zase máme ísť za týmto? Mne sa to nezdá. Niečo s tými sviečkami? Nič. Keď budem bežať sem? Poriešim niečo? Asi nie. Už to vidíme. Tu je niečo, ale aj tu je niečo. Čo je toto tu? Mačička! Moja zlatá mačička, ani som sa s teho nestihol skamarátiť a ty si tiež zomrela. Je tu ešte niečo, okrem toho? No poď mačička, ideme spolu. Ideme sem? Čo ja viem, môžeme. Vyskúšame. Mačička, ide s nami? Tam je taká guľa. No, neviem. Ideme sem k tomu svetlu a uvidíme, čo sa bude diať. No, ako musím skonštatovať, že je to parádna schýza toto. Ale asi aj o tom boli hlavne tie azijské horory. Nepochopiť to, až úplne potom pri konci, keď sa niečo rozuzlilo, tak sa to pochopilo, že o čo tam vlastne išlo, alebo vôbec nebolo jasné, o čo išlo. No a teraz sa čo udeje? Zase budeme na začiatku? Neverím.
No. Fúha. Takže sa nachádzame v podstate na tom istom mieste ako predtým. Zajímavé. Zajímavé. Ale viete čo? Tu si už túto časť aj ukončíme. Ja by som rád toto demo dal na dve časti, takže neviem, aká bude druhá časť. Dúfam, že sa nebude končiť dnes za dverami, ale v podstate sme na nič ešte neprišli, takže tu si to skončíme a určite dajte vedieť, či by ste radi videli druhú časť. Lebo na fore som sa dočítal, že má to takých 30-40 minút gameplay. Takže teoreticky by sa to mohlo rozdieliť na dve také ľakacie časti. Ja mám už úplne zariteľ teraz, tak by som už ani tú druhú časť možno nehral a rád si to nechám aj na druhý raz. Takže ak sa video páčilo, podporte ho lajkom, dajte vedieť do komentáru, či ste si naložili trošku do gatiek, alebo či ste na to pozerali s otvorenými očami. Takže ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, mastiči. Ahojte.